Opäť sa stretávame v našej pravidelnej 10-minútovej relácii. Dnes sa budeme rozprávať s pánom Petrom Šimekom, ktorý sa venuje chovaniu sladkovodných rají. Dobrý deň. Dobrý deň. Kedy ste sa začali venovať akvaristike a rajom? V podstate akvaristike sa venujem od malička. Ako každý akvarista som začal najskôr bežnými rybami, ktoré sa dajú zohnať v akvaristike. Neskôr som prešiel na africké cyklidy z jazera Malawi. Po čase vlastne som sa dostal týmto rajám vďaka veľkým cichlidám americkým, ktoré dorastajú do väčších veľkostí. Tedy ma vlastne zaujali veľké ryby. A v podstate som zakladateľ klubového portálu Cyklid.sk, kde sú vlastne títo nadšenci týchto veľkých ryb. Spolu s kamarátmi občas robíme nejaké návštevy, do Nemecka, do Čiech, do Poľska, nejaké také akvarýlety, kde vlastne som prvýkrát videl tieto raje naživo a tam sa mi vlastne zapáčili a potom som po nich pátral. Aké boli vaše začiatky s nimi? Začiatky boli v podstate ťažké, lebo informácií o nich je málo, chovateľov tiež. Vďaka sociálnym sieťam som v podstate komunikoval s ľuďmi z Nemecka, Holandska, ale aj Bangkoku. A v podstate vzhľadom na to, že na internete sa tie informácie o tom líšia, tak som získal priamo od tých chovateľov, ktorí vlastne tieto raje chovajú. Vlastne začínal som s tým najlacnejším druhom a v podstate najmenším, ktorý vlastne nedorastal do také veľkej veľkosti. No počasie, keď som zistil, že to pôjde a že mám dosť informácií na ten chov a všetko je v poriadku, tak som prešiel na raje škvrnité. Vlastne tieto raje sú väčšie, na Slovensku dostupnejšie, aj v Čechách. No a tie som chcel vyskúšať, no ale viac menej lákali ma vzácnejšie druhy, ktoré málo kto má.
a dorastajú ešte do väčších veľkostí. A vlastne vtedy som si zohnal tieto leopoldy, ktoré momentálne mám, ktoré ma vlastne lákajú svojou veľkosťou, farebnosťou a tým pádom vlastne, jak som zohnal tieto ryby, ktoré som chcel, tak tie rajškornité putovali do zoologické záhrady v Bojnicách. Čo všetko obnáša chov rají? Tak vlastne tieto raje, tak každá raja má v podstate iné nároky, také majú podobné, ale každá má niečo individuálne. Keď sa bavíme o týchto rajach, čo ja mám, v podstate tie dorastajú do veľkých veľkostí, zhruba 60 cm, čo sa týka vlastne, to je priemer disku, 60 cm plus ten chvost. Samce sú menšie, pochádzajú vlastne z Južnej Ameriky, z povodia rieky Xingu. Vlastne pohlavie je jednoduché rozlíšiť, lebo samce majú také na koreni chvosta také dva výrastky, takže podľa toho sa to dá vlastne zistiť. Nároky sú veľké akože na nádrž, čo je vlastne dôležité. Raje vlastne potrebujú, alebo respektíve žijú vo vode, kde je voda mäkká a kyslá. U nás napríklad v Dubnici nad Váhom je presne opačná, tam je vlastne zasadidá a tvrdá, preto vlastne tú vodu musím upravovať. Na to vlastne používam demikolonu, to je vlastne taká kolona, ktorá mi vlastne upravuje vodu, z ktorej získam vlastne neutrálnu vodu, ktorú primiešavam do tej vodovodnej a získavam dané hodnoty, ktoré potrebujem. Na to, aby som vlastne mal kyselú vodu, alebo teda kyslejšiu, používam ešte kyselinu sírovú, ktorá má 96%, takže treba tam vlastne iba málo kvapík na to. Sú vaše raje jedovaté? Raje ako také sú nejedovaté, majú vlastne jedovatý trn, ktorý majú na konci chvosta. Oni vlastne raje nebudnú zámerne, vlastne používajú to na svoju obranu, keď sa cítia vlastne ohrozené. Vtedy vedia akože bodnúť. Tento trn vlastne zhadzujú každých 3 až 6 mesiacov, ktoré som vlastne prišiel na nejaké ukázať. Vlastne čím väčšia raja, tým majú väčší trn. Tento trn je jedovatý a na každého v podstate pri bodnutí vplýva ináč. Na niektorých vlastne môžu mať len zápal v tom danom mieste, na niektorých môžu mať ťažké zdravotné problémy. Čím sa živia? Živia sa v podstate mrazenými rybami, dávame mrazené ryby, mušle, krevetky, niekedy občas živé ryby. V podstate chovám aj vlastné živé kalifornské dažďovky, ktoré veľmi obľúbujú. Vlastne náklady na krmenie pomerne je drahé, lebo dostávajú v podstate samé delikatesy a koľko razy si poviem, že sa majú lepšie ako ja. Takže v podstate samé takéto veci dostávajú. Krmím ich vlastne 2 razy za deň, ráno, večer, takú dávku, ktorú vedia ináč skonzumovať. Približte nám údržbu. Tak údržba ako náročná není. Vizuálne to kontrolujem každý deň pri krmení. Pozerám vlastne kvalitu vody, filtrácia, či funguje všetko. Na to potrebujem vlastne 3 kvalitné filtre, ktorým vlastne dobre prefiltrujú vodu niekoľkonásobne za hodinu. Vlastne najviac času mi trávi vlastne úprava vody na dané hodnoty pre tie raje, keďže musím zmäkčovať vodu a trošku okyslovať. No a v podstate mením každý týždeň vodu zhruba 300, 400, 500 litrov vody. Plánujete chovať aj iné ryby a môžu byť vôbec v akváriu aj iné ryby s týmito rajami? Tak tieto raje, vzhľadom na to, že dorastajú do veľkej veľkosti, musia byť u nich aj veľké ryby. Menšie ryby v podstate považujú za krmivo. Keďže som cichlidár, tak v podstate budem tam mať aj veľké americké cichlidy, ktoré momentálne chovám v ďalšej nádrži. Len keďže sú malé, tak musím ešte nejaký ten mesiac počkať, aby vlastne mohli dorásť na takú veľkosť, aby tie raje ich nezožrali. Je vaše akvárium verejne prístupné? Tak prístupné verejne je. Chcel som ho v podstate nechať si len pre seba, no ale vzhľadom na to, že tieto raje sú pomerne vzácne a veľké a málo kedy ich je vlastne vidieť naživo. Na Slovensku v podstate neviem ani, či niekde je možnosť takáto vo verejnom akváriu, a som sa rozhodol, že ich zverejním. V podstate hlavne návštevníci, ľudia a hlavne decká sa im to páči vlastne tie raje. Čo plánujete do budúcna s rajami? No tak do budúcna, tak plány sú veľké, uvidíme, čo ukáže čas.
Momentálne je taká situácia, že vlastne samcov mám viacej v akváriu ako samice. Niektoré samice sú teraz momentálne objednané, takže v podstate chcel by som si vytvoriť takú menšiu skupinu v raji. V podstate ma lákajú teraz a začal sa mi to vyvíjať takto. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste nám priblížili chovanie sladkovodných rají. Prajem vám veľa úspechov ďalších s nimi pri chove. Vám, milí televízni diváci, ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Ďakujem. Dovidenia.